Ahojte, vítam priaznivcov OKR Moto. Chcel by som vám predstaviť výnimočný motocykel Beštiu, takzvanú Beštiu 1290 Super Duke. Je to fantastický motocykel, ktorý jazdí už pomerne dlho na našich cestách, aj cestách v zahraničí. Je to najnovší model 2021 oranžovo-modrej kombinácii závodnej označením RR. Je ešte jeden trošku výkonnejší špeciál, ale ten sme meškali, lebo tam bola limitovaná objednávka nejakých 500 kusov, ktoré sa za nejakých 25-26 minút vypredali. Povedzme si pár slov o tomto motocykli, výnimočnom motocykli, ktorý máme tu a ktorý si viete aj vy vyskúšať. Na motocykel vidíte motocykel v sériovom prevedení. Na tento motocykel sme namontovali výfuk koncovku Remus, aby motocykel mal trošku lepší zvuk. Máme tu aj nejaký dvojtaktný špeciál, nechaj to tak. Nejaký dvojtaktný špeciál nám tu vrčí trošku do zvuku, do štúdia. Ale aspoň počujete aj zvuk retro motocykla. Vráťme sa k tejto našej najmodernejšej technike. Motocykel, ktorý má prezývku Beast, má 1301 kubíkov. Je to veľmi silný, veľmi príjemný a veľmi ovládateľný dvojválec. Dvojválec, takzvané Včko. Koncepcia motora je Včko. Veľmi dobre motor reaguje a ide zo spodu z tých nízkych a stredných otáčok do vysokých otáčok bez obmedzenia. Na nešťastie pôsobia tie európske, veľmi kultivované europeťkové a všelijaké iné zvukové predpisy. Preto aj táto Beštia, ktorú aj výrobca síce nazýva Beštia, je taká veľmi, veľmi, veľmi priateľská a kultivovaná. Povedal by som, že jazdu na ňom zvládne aj nejaká dievčina, útla dievčina. Váha motocykla je 189 kg. A táto váha motocykla sa veľmi jednoducho dá znižovať. Ak si kúpite kompletný Akrapovič, závodný systém na tento motocykel, potom motocykel samozrejme pôjde oveľa lepšie, bude mať výkonové navýšenie o 12% a ušporíte 7,6 kg, keď vymeníte kompletný ten výfukový zvod systém. Ak dáte druhé kolesa, kované liaté kolesa, tak ušporíte 1,5 kg, na ďalšiu obrovskú úsporu váhy dosiahnete, ak vymeníte niektoré plastové komponenty za kevlarové. A raz, keď sa nám to podarí, keď budeme veľkí a možná, že aj finančne ináč lepšie založení, s vašou pomocou samozrejme, tak spravíme takúto jednu kompletnú úpravu a budeme vám ju konkrétne prezentovať aj so závodným jazdením, aj so závodením na okruhu. Načali sme nejaké videá, nejaké krátke jazdy na tomto motocykli. Pozrite si ich, vychutnajte si ich. Tešilo ma, ahojte, čaute.